Dráha 5, Kovářsko-Bystrický. Ševčíková, Zajacová. A dráha 6, UMB Banská Bystrica, Hovorková, Vološinová, Žižková, Sulovcová. Poďme, babi! Kovářko! No, to bude. Poď! Záver! Poďme! Dobrý štart mala. Štart je dobrý. Obrátka. Poďme, Sára! Zaspal. Hej! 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 86,87 mala prsia. Poď, Vane! Vaneska! Hej! Hej! Dobre! Dobre je to. Poďme! Poďme! Hej! Ťahaj! Ťahaj! Kurva. Poď! Hej, dobre! Dobre to bude. Poďme! Drží sa, drží sa, drží sa! Obrátka, obrátka, obrátka! Poďme! Poď! Záber! Ideš! Záber! Záber! Poď, Alek! Záber! Alex! Ide, ide! Poď! Poháča druhá. Druhá bude tretí, neviem, či nevieme tretí. Nevieme, časy toho predchádzajúceho Ale- nezobrazili. Neviem. Uvidíme. Či nechcú odrbávať. Nie, ja dám. Bratislava to nezobrazili. Dievčatá, poprosím, opustite štartovnú plošinu, aby tam mohli ísť chlapci. Ale išli dobre, dievčatá naše. Nejde im tabula, čo robia? Ale bude to tesné. Nevieme tie časy z tej predchádzajúcej, nezobrazili. Nejde im to na federácii. No sú debili. Prvé rozklade disciplíny 4x6 Chápeš, nič nepovedia. žiaci, dráha 1 a 2.